Ahojte priatelia, v dnešnej časti videosérie venovanej záhradným kosačkám a ich údržbe sa budeme venovať jednému z najdôležitejších úkonov, a to výmene oleja. Povieme si, aký olej použiť, ako často ho meniť, čo k tomu budeme potrebovať a ďalšie podstatné veci, o ktorých by ste mali vedieť. Samotný servisný úkon zrealizujeme na záhradnej kosačke AL-KO Powerline 5200 BRV s motorom Briggs & Stratton DOV 750 Ready Start a o chvíľu vám ukážem, ako postupovať. Ak vás zaujalo, na čo sú nám prepravky, zelené prepravky, konkrétne 6 kusov, tak je to na to, že sú dva spôsoby, ako zrealizovať servisný úkon výmeny oleja. Buď to starý použitý olej, ktorý je vnútri v kosačke, vytiahnete z vrchnej strany cez uzáver nástrojom, ktorý môžete vidieť úplne vpravo dole, alebo kosačku najprv zahrejete, aby olej zredol, a následne ju položíte na vyvýšené miesto, konkrétne na tieto zelené prepravky, a olej spustíte cez vypúšťací ventil. Teraz si povieme, aké nástroje budeme k výmene oleja potrebovať. Budeme potrebovať prázdnu nádobku, do ktorej vypustíme starý olej. Keďže som sa rozhodol, že ho budem vypúšťať zo spodnej strany, nebudem ho vyťahovať z hornej strany, tak tento nástroj na vyťahovanie starého oleja nebudem potrebovať. Budeme potrebovať samozrejme olej, zhruba necelých 6 decilitrov oleja, nádobku, do ktorej nalejeme nový olej pred jeho napustením. Keďže budeme vypúšťať olej zo spodu, potrebujeme takýto nástroj, ktorý má hranu alebo štvorec. Ja takisto používam na vypúšťací ventil pri jeho opätovnej montáži lepidlo na zaistenie závitov, či už použite Loctite 243 alebo takýto Fixgewinde 9927, je už len na vás. Takisto budeme potrebovať handru, aby sa nám olej nedostal na podlahu starý pri vypúšťaní alebo na trávnik. A teraz vám poviem, aký je rozdiel medzi olejmi a ktorý je výhodnejšie použiť. 10V30 je viacstupňový celoročný olej, ktorý je vhodnejší napríklad do generátorov do elektrocentrál, a SAE 30 je jednostupňový olej, ktorý má lepšie vlastnosti mazacie počas letných horúčav. Kým 10V30 treba kontrolovať napríklad pri teplotách na 27 stupňov, či sa nestráca a treba ho prebežne dolievať, tak u SAE 30 toto nehrozí. Takisto podstatný rozdiel, ktorý vám nikto nepovie a nie je ani v príručkách, je ten, že 10V30 alebo 5V30, ktoré sú takisto v návodoch odporúčané pri výmene oleja do týchto kosačiek, sú lepšie pre kosačky, ktoré majú olejový filter, pretože na seba viažú rôzne drobné mikročastice kovové, ktoré sa uvoľňujú prípadne z motora a zachytávajú sa v olejovom filtri. U SAE 30 je to tak, že tieto nečistoty sa usadzujú na dne olejovej nádrže, čo v tomto prípade je výhodnejšie, pretože necirkulujú v motore, keďže väčšina týchto záhradných kosačiek, drobných záhradných kosačiek s malými motormi nemá olejový filter. Čiže preto som sa rozhodol, že použijem SAE 30. Predtým, než motor naštartujeme a zahrieme ho počas 5 minút na to, aby zredol, aby sa lepšie vypúšťal, si povieme pár slov o intervaloch výmeny oleja. Samozrejme, ak máte kúpenú novú kosačku, tak treba sa držať odporúčaní výrobcu, je to individuálne u každého motora, u každého výrobcu, ale zvyčajne to je tak, že po 5 alebo 8 hodinách je prvá výmena oleja, následne ďalšia je po 25 hodinách a ďalšie po 50 hodinách. Samozrejme, tie ďalšie výmeny oleja nemusia byť po 50 hodinách, ale interval môžete skrátiť na 25 alebo na 30 hodín, pokiaľ pracujete vo veľmi prašných podmienkach. Teraz si motor naštartujeme, necháme ho bežať 5 minút, aby sa olej zahrial. Ručku si zabezpečíme napríklad kúskom drôtu, aby sme pri nej nemuseli stáť, a následne pristúpime k výmene oleja, pri ktorej je najdôležitejším bezpečnostným prvkom sňatie čiapočky zapaľovacej sviečky.
Olej máme dostatočne zahriatý po 5 minútach. Nádobku máme podloženú pod kosačku. Kosačka je na vyvýšenom mieste. Teraz je veľmi dôležité sňať čiapku zapaľovacej sviečky. Uvoľníme uzáver, cez ktorý sa olej napúšťa a cez ktorý kontrolujeme hladinu oleja pred každým štartom. Preto, aby sa nám olej ľahšie vypúšťal zo spodnej strany kosačky. Na spodnej strane kosačky sa nachádza vypúšťací ventil, ktorý uvoľníme takýmto štvorhranom. Pričom misu na zachytávanie starého oleja už máme podloženú pod kosačkou, takže vytečie priamo do misky. Opatrne, lebo olej sa vám môže vyliať na ruku, môžete sa zašpiniť. Potom, čo sa nám úspešne podarilo vypustiť všetok starý olej, na vypúšťaciu zátku, ktorú sme očistili dôkladne, naniesieme pár kvapiek Loctite 243 alebo podobného lepidla zaisťovacieho. Ja používam Fix Gewinde a slúži to na to, aby nám okolo závitov nepretekal náhodou olej, alebo aby sa v dôsledku vibrácií skrutka sama neuvoľnila, nevytiekol olej a nezadreli sme takýmto štýlom motor. Teraz môžeme skrutku späť nainštalovať na pôvodné miesto. Pri jej opätovnej inštalácii použite primeranú silu, nepreháňajte to, nie je to dôležité, keďže na závity sme aplikovali zaisťovač závitov. Uistite sa, že vám závit sadol správne, musí to ísť úplne voľne. Uťahovací moment nepoznám, ale nie je podstatný. Podstatné je utiahnuť to ľudský primeraným spôsobom a keďže tam máme aplikované lepidlo, tak to bude dostatočné. Takto je to úplne v poriadku. Teraz môžeme naliať necelých 6 dl oleja SAE 30 do kosačky. Pripravil som si lievik aj nádobku, čiže pomaly to môžeme naliať. Postupne ho dolievame a kontrolujeme risku. Prípadne kosačku môžeme naštartovať, chvíľu nechať bežať, potom postáť, skontrolovať mierku, či je oleja dostatočné množstvo a potom ho prípadne doplniť. Včera sa mi pri výmene oleja na kosačke Alco Powerline 5200 BRV s motorom Briggs & Stratton 750 DOV pomerne rýchlo zotmelo a tak záver tohto videa, v ktorom vám chcem ešte poskytnúť niekoľko veľmi dôležitých informácií, nahrávam až dnes. Schválne som vedľa seba postavil 3 kosačky a jednu elektrocentrálu. Kosačky červená vpravo, zelená Viking sú s motorom Briggs & Stratton. Tá prvá má ten spomínaný motor 750 DOV. Tá zelená Viking má motor Briggs & Stratton 450, E450 série. A tá červená ľavo má motor Tecumseh 35 Vantage. Elektrocentrála Briggs & Stratton Promax 3500A má motor Briggs & Stratton 6-koňový. Postavil som ich takto vedľa seba, aby som vám ukázal rozdiely, akým spôsobom môže byť riešený uzáver olejovej nádrže. V prípade motorov Briggs & Stratton je tento uzáver nádrže väčšinou spojený s mierkou a tu je dôležité vedieť, akým spôsobom túto mierku používať, pretože nie je jedno, aké množstvo oleja je v
kosačke naplnené. Nie je dobré, ak je ho málo, a rovnako nie je dobré a nesmie ho byť príliš veľa. Teraz vám ukážem detail jednotlivých uzáverov a ako správne merať hladinu oleja s týmito uzávermi. Pri tomto type uzáveru meriame hladinu oleja tak, že musí byť v rozmedzi medzi týmito dvomi bodmi, čiže medzi dierkou, ktorá značí minimum a maximum. Tu nám môžete vidieť na mierke, neviem, či detail bude vidno, že požadované množstvo oleja pri výmene je 591 ml. A výšku hladiny oleja meriame tak, že uzáver, sú tu také výrezy, zasunieme a pootočíme, vyberieme a skontrolujeme výšku hladiny oleja. To isté platí aj pre tento typ mierky, aj keď je trošku kratšia. Je inštalovaná v kosačkách s motorom Briggs & Stratton E450 série, či už je označený ako Viking MB248T druhej série, alebo má označenie spomínané 450E, tak takisto výšku hladiny oleja kontrolujeme tak, že mierku musíme zaskrutkovať. Nestačí ju len zasunúť a vysunúť. A takisto musí byť v rozmedzi od minima po maximum. Toto je uzáver olejovej nádrže na kosačkách Tecumseh. Výhodou pri týchto typoch kosačiek je to, že olej nemôžete preliať. Treba ho tam naliať požadované množstvo, ale aj keby ste sa pomýlili a snažili sa ho naliať viac, tak ho nemôžete, pretože tento uzáver nemá mierku a v prípade, že by ste nalievali viac oleja, ako je potrebné, tak začne vytekať. Toto je uzáver, respektíve mierka, ktorá má takisto stupnicu a je z motora Briggs & Stratton, ktorý je inštalovaný na elektrocentrále Promax 3500A. Je to tzv. Krátky typ mierky a uzáveru olejovej nádrže a meriame tak správnu hladinu výšky oleja, že mierku len zasunieme a vysunieme. To znamená, že ju neskrutkujeme. Teraz si kontrolu výšky hladiny oleja v jednotlivých motoroch ukážeme ešte názorne. Začneme motorom Briggs & Stratton 750 DOV. Prvým predpokladom pre kontrolu správnej výšky je, že kosačku musíte mať postavenú na dokonale rovnom povrchu. To sme splnili. Včera ste mohli vidieť, že som tam nalial necelých 500 ml oleja. Správne množstvo pre konkrétne tento typ motoru s objemom 161 cm kubických je 540 ml. Aj keď na mierke je uvedených 591 ml, tá mierka je univerzálna pre viacero typov motorov. Čiže najprv si otvoríme uzáver olejovej nádrže o štvrť otáčky doľava. Mierku vysunieme a môžeme vidieť, že oleja je tam už dostatočné množstvo, ale aj tak ho treba doliať. Skontrolujeme to ešte raz s čistou mierkou. Čiže vidíme, že podľa mierky je to momentálne medzi jednotlivými bodmi, zhruba v strede, takže tam ešte trošku oleja musíme doliať a potom to bude v poriadku. Uzatvoríme to týmto štýlom, že najprv uzáver takto zasunieme a pootočíme o štvrť otáčky doprava. Doplním ešte jednu veľmi dôležitú poznámku, čo sa týka oleja, ktorý som odporúčal a ktorý je odporúčaný pre tieto typy motorov. Aj keď tých typov oleja je odporúčaných viacero, ako som spomínal, aj 10V30, aj 5V30, tak najlepší je pre tieto kosačky používané v lete je olej SAE 30, jednostupňový, pretože má najlepšie mazacie vlastnosti vo vysokých horúčavách. Jedinou nevýhodou tohto oleja, a preto nie je odporúčaný napríklad pre generátory a podobné stroje, je, že má zlé mazacie vlastnosti pri teplote pod 4 stupňov. Dokonca môže spôsobiť poškodenie motora pri takýchto nízkych teplotách. Takže je najlepší pre kosačky, ktoré sú využívané v lete a
tým, že vlastne nemá aditíva, ktoré na seba viažú rôzne kovové mikročastice, ktoré cirkulujú v motore, ale usadzajú sa na dne nádrže. Preto je najlepší pre kosačky bez olejového filtra. Aj pre kosačky s motorom série E450 Briggs & Stratton je najlepší olej jednostupňový SAE 30 a výšku hladiny kontrolujeme tak, že túto zátku olejovej nádrže, to je tá stredne dlhá, odskrutkujeme, poutírame, zaskrutkujeme úplne, vyberieme a musí to byť medzi jednotlivými bodmi minima a maximum. U tohto typu kosačiek s motorom napríklad Tecumseh Vantage 35 si uzáver olejovej vane odskrutkujeme. Spomínal som, že nemá mierku a nalejeme tam dostatočné množstvo oleja, ktorý však nemôžeme preliať, pretože začne vytekať. Čiže tu sa nemusíme trápiť tým, či je ho príliš veľa. Pre tých, ktorí vydržali pozerať až doteraz, pridám ešte bonus vo forme odporúčaného typu oleja pre elektrocentrály s motorom Briggs & Stratton s tzv. Krátkou mierkou. Najlepšie oleje do týchto elektrocentrál sú oleje špecifikácie 10V30 alebo 5V30. Ten dôvod je jednoduchý. Tieto oleje majú lepšie mazacie vlastnosti napríklad v zime, keď je olej stuhnutý, tak umožňujú ľahší štart. V žiadnom prípade do týchto elektrocentrál nepoužívajte olej SAE 30. A skontrolujeme výšku hladiny oleja tak, že mierku odskrutkujeme. Utrieme ju do handričky. Vidíte, že som podložil handru pod olejovú nádrž, práve kvôli tomu, že ten olej môže vytiecť. Očistenú mierku len zasunieme, neskrutkujeme ju opätovne naspäť. Vidíme, že na jednej strane má takú vyšrafovanú stupnicu, čiže ju zasunieme, priložíme, vyberieme a vidíme, že toho oleja je tam dostatočné množstvo. Teraz ju môžeme opätovne zaskrutkovať a elektrocentrálu môžeme bezpečne používať.